Dopodrobna. Spravodajský podcast Rádia Express. Je symbolom lásky aj zamilovaných. To, že sa blíži sviatok svätého Valentína, spoznáme ľahko podľa ružovej výzdoby vo výkladoch a množstva srdiečok na pultoch predajní, plišových aj čokoládových. Dnes je často tento sviatok vnímaný práve z tejto komerčnej stránky a pritom má hlboké historické korene. Valentín bol lekárom a kňazom, ktorý tajne proti vôli cisára sobášil vojakov Rímskej ríše, za čo bol neskôr popravený aj vyhlásený za svätého. O jeho živote a tradíciách, ktoré sú s ním späté, nám v podcaste dopodrobna porozpráva etnologička Katarína Nádaská. Sviatok zamilovaných však môže v ľuďoch bez partnera vzbudiť pocit osamelosti či smútku. Psychologička z IPčka Mariana Heržmanková však vysvetlí, že je v poriadku byť single a že v tento deň sa môžeme venovať aj sami sebe. Podobný povzbudzujúci názor o tom, že nie je hanbou ísť na Valentína do kina alebo na večeru aj sám, pridá aj psychologička Dominika Neprašová z platformy ksebe.sk. Pri počúvaní dopodrobna vás víta Ľubica Janíková. Dopodrobna. Prečo si zamilované dvojice prejavujú náklonnosť malými darčekmi alebo pohľadnicami práve 14. februára, nám vysvetlí etnologička Katarína Nádaská. Pôvod týchto zvykov sa ťahá do 3. storočia, hoci na Slovensku sme sviatok zamilovaných objavili a začali oslavovať až začiatkom 90. rokov. Svätý Valentín je vyhlásený do svätého, ide o takú reálne žijúcu postavu, kedy sa narodil presne nevieme, ale zomrel v roku 269 nášho letopočtu v Ríme. On pôsobil ako lekár aj v armáde a keď vládol rímsky císar Claudius II, jeho filozofia ako panovníka bola taká, že dobrý vojak rímsky je len ten vojak, ktorý je slobodný, ktorý nie je viazaný manželkou, deťmi, ale ani nejakou snúbenicou alebo blízkou priateľkou. Pretože Claudius hovoril, že práve takáto náklonnosť k rodine alebo k ženám oslabuje mysl tých rímskych vojakov a nielen ich myslenie, ale vlastne ako keby aj fyzickú výkonnosť. Čiže nakoniec sa rozhodol Claudius vydať taký dekret, v ktorom zakazoval mužom, ktorí chcú vstúpiť do rímskych légií a stať sa legionármi, čiže nesmeli vlastne sa oženiť. No a tu prichádza na scénu spomínaný Valentín, ktorý už v tom čase prijal kresťanstvo a získal teda aj svetenie, bol vysvetený za kňaza. No a on teda potajom tých mladých mužov, ktorí sa chceli stať legionármi, ktorí vstúpili do armády a napríklad už boli ženatí, alebo napríklad takí, ktorí mali snúbenicu alebo svoju milu a chceli sa vziať, tak ich vlastne tajne sobášil. A tých, ktorí už boli zosobášení, tak ich ešte požehnával. No a keďže vlastne vykonával z pohľadu rímskeho práva takú protištátnu činnosť, tak bol samozrejme uväznený. No a tu sa teda traduje taká krásna romantická legenda, že keď bol uväznený a čakal na svoj rozsudok, tak jeden z tých žalárnikov, ktorí ho strážili, tak mal krásnu mladú dcéru, ktorá bola chorá. No a Valentín ako lekár sa ponúkol, že tú dceru prehliadne a dokonca sa mu podarilo vyliečiť a Valentín sa do nej zalúbil a ona do ňoho. A tak prežívali medzi múrmi väznice takú romantickú lásku, lenže tá sa rýchle skončila, pretože Valentína čakal rozsudok smrti, bol sťatý mečom. Poslal tej svojej milej dievčinke lístok, kde jej vyznal lásku a napísal, podpísal sa, že od tvojho Valentína. A tu by som ešte teda doplnila, že hoci, aby sme nesplietli celkom poslucháčov, v antickom svete alebo v časoch prvých kresťanov sa kňazi mohli ženiť a mohli sa teda zaľúbiť. Hej? Čiže Valentín, hoci bol kňaz, tak mohol sa naozaj zaľúbiť alebo oženiť. Odkedy a potom akým spôsobom sa začal oslavovať vlastne sviatok svätého Valentína? Kde to vzniklo a aký to malo nejaký vývin v rámci histórie? 14. februára toho roku 269 bol Valentín popravený, tak preto je to sviatok svätého Valentína. Mm-hmm.
No a celá tá pompezná sláva s Valentínom sa vrátila začiatkom 90. rokov 20. storočia, ale paradoxne sa vlastne vrátila do Európy zo Spojených štátov amerických. Prví, kto o Valentínovi informovali, boli obchodníci s svojou ponukou rôznych valentínskych darčekov alebo suvenírov. Sú aj nejaké rozdiely možno v tých tradíciách alebo v oslavách tohto sviatku naprieč Európou alebo svetom, alebo či sa to nejako v čase menilo a vyvíjalo? V stredoveku sa Valentín oslavoval. Napríklad skladali sa rôzne valentínske básne. Boli muži, ktorí sa nazývali igrici alebo trubadúri, čiže to boli v podstate takí potulní speváci, ktorí vlastne ospevovali krásu nejakej ženy, obyčajne nejakej vysokej šlachtičnej. Rovnako tak v minulosti platilo, že ktorákoľvek dievčina mohla napísať mužovi alebo mládencovi takúto valentínku a buď mu mohla poslať anonymne, bol tam podpis, že od tvojho Valentína alebo od tvojej Valentínky, s tým, že nájdi si ma, čiže mal vlastne vypatrať alebo mohla vypatrať, kto je ten odosielateľ. No a samozrejme ľudia, ktorí už boli, dajme tomu, zasnúbení, alebo tie vzťahy už boli také bližšie, tak si aj v minulosti na Valentína posielali rôzne také dary lásky, aby som to spomenula aspoň tak, že samozrejme v tých bohatých šlachtických alebo bohatých mešťanských rodinách to boli nejaké šperky, povedzme, ale v tom ľudovom prostredí našom v minulosti mnohí mladí muži dávali dievčatám, ktoré sa im páčili, takzvané dary lásky. A išlo o veľmi praktické veci. Boli to napríklad piesty na pranie, kedy si sa pralo ručne. Mnohé páry sa rozhodnú zasnúbiť práve na Valentína, čiže pred ňou poklakne a teda požiadajú o ruku. Čiže toto sú asi také najrozšírenejšie úkony valentínskeho večera, žiadosti o ruku a zasnúby. V jadre je to sviatok, ktorý je nádherný a ktorý v podstate nám pripomína, že sa máme mať ako ľudia radi a nielen, že teda prejavíme tú lásku najbližšej osobe, ale nejaké pekné slovo môžeme povedať aj svojim kolegom alebo susedom alebo priateľom alebo napríklad aj povzbudením a takou peknou lichvotkou. To vždy každému dobre padne. Dopodrobná. Tento sviatok by však nemal u nezadaných vyvolávať pocity smútku alebo depresie. Psychologička Mariana Heržmánková z IPčka hovorí, že je dôležité poznať vlastnú sebahodnotu a sviatok lásky môže byť aj sviatkom sebalásky. Je to na každom z nás, aký taký postoj k tomu dňu máme. Pre niekoho môže byť výnimočný, naozaj, že zdieľa taký keby ten pocit lásky toho vzťahu s niekým. Niekto ho môže vnímať zase ako zbytočný. Niekto by zase chcel tráviť tento sviatok v blízkosti nejakého človeka, že nemusí tam ísť len o samotnú osamelosť. Pre slobodných ľudí je preto veľmi ľahké navdobudnúť taký pocit, že celý svet je ako keby zaplavený šťastnými pármi, ktoré si prejavujú v tento deň veľkú lásku a pocity osamotnosti práve možno zároveň prehlbiť taký pocit, že nenaplňujete nejaké spoločenské očakávania. Že nie som ako keby v tom partnerskom vzťahu, ktorý je že veľmi šťastný na oko. Je to veľmi také náročné aj pre zadaných, lebo opäť cítime tlak, že musíme niekomu svoje city prejavovať práve teraz. Čím by sme možno mohli zahnať také myšlienky, ktoré môžu dostať teda tí ľudia, ktorí sú bez partnerov a že naozaj sa cítia osamelí, alebo sa cítia nevyužití, alebo sa cítia nemilovaní. Jednoducho, že čo by ste im vedeli povedať, aby tento pohľad nemali a takto nad tým nepremýšľali? Ak má byť teda Valentín nejakou oslavou lásky, tak si ju zaslúžime aj my sami od seba. Aj v takom tom svojom single stave nič to nehovorí o tej našej sebahodnote alebo naozaj odporúčame sa teda nenechať strhnúť tým, že práve som teraz single. Láska k sebe je rovnako dôležitá ako láska k iným, preto odporúčame, že tak urobiť si v tento deň niečo pre seba, čo nás poteší, čo nám dopraje ten pocit pohody a spokojnosť. Čiže možno oprátiť ten svätý Valentín nie k druhým ľuďom, ale práve k samému samému. Naozaj nás môže potešiť nejaký nový účes, ísť s kamarátkami alebo s kamarátmi na kávu, kúpiť si obľúbenú knihu, no nejakú novú aktivitu alebo návrat k niečomu, na čo sme dlho nemali čas. Naozaj podporujeme človeka urobiť čokoľvek, čo pre neho vlastného dáva zmysel. Či mám chuť si poplakať, kľudne to urobme v ten deň, že buďme takí k sebe úctiví, milostiví a že láskaví a urobme niečo pre seba ako pre takého najlepšieho priateľa, že niečo si naozaj doprajeme, čo nás ocení a čo nás trošku povzbudí v takýto náročný deň.
V prípade teda, že tí ľudia majú pocit, že chcú niekomu tú lásku prejaviť, alebo skrátka niekomu odovzdať čosi, môžeme to obrátiť a smerovať napríklad na naše deti, alebo na nejakých iných príbuzných, blízkych ľudí, že nemusí to byť vždy len ten partner? Ten Valentín sa považuje za sviatok lásky. Tá láska nie je len k sebe, voči tomu romantickému partnerovi, ale môže to byť priamo aj o rodine, o našich deťoch, o hocikomu, ku komu tú lásku, istú formu lásky cítime a máme potrebu ju vyjadriť. Čiže ho môžeme pozvať na kávu, ale len povedať, že naozaj sme vďační za to, že je v tom našom živote a že ho máme radi a že naozaj sme radi, že do neho patrí. Že naozaj nemusí to ísť o tie materiálne darčeky, ale môže ísť práve o toto slovné vyjadrenie, že si vážime, že ten človek je priamo v našom živote. A môže ísť o hocikoho, či už priateľov, naše deti, našich manželov, manželky, ale môže ísť aj naozaj o moju kolegyňu, s ktorou sa cítim naozaj dobre a chcela by som jej vyjadriť to, že mi na nej záleží. Valentín je emotívnym sviatkom a nedá sa mu úplne vyhnúť. Dominika Neprašová z poradne k sebe SK vysvetlí, ako by sme nemali podľahnúť tlakom okolia a že lásku alebo empatiu nemusíme prejavovať len životnému partnerovi. Ten sviatok svätého Valentína je taký jeden obrovský rúžovo-červený tlak zo všetkých strán a že naozaj je pochopiteľné, že tí ľudia sa vlastne takto cítia, že cítia tú osamelosť, opustenie, že sa možno cítia presne taký nedostatočný, že prečo sú horší, keď nemajú partnera a tak ďalej, že chcela by som vyjadriť to pochopenie možno ktorého sa im nedostáva, možno sa im ho dostáva menej, lebo všetci riešia práve tie vzťahy a kde kúpiť aký kvet a tak ďalej a na týchto ľudí sa potom možno pozerať cez prsty, ale ja si myslím, že byť sám je akoby jedna z obrovských výhod, že človek vlastne v tom čase vie robiť naozaj veci pre seba, nie je nikým viazaný, nemusí na nikoho iného mysliť, môže sa naozaj venovať sebe. Zároveň ale uvažujem aj, že tá láska je láska k priateľom, láska k rodine, čiže možno tráviť akoby ten čas aj s niekým iným. Nemusí to byť vyslovene partner, proste muž alebo žena. A tá romantická láska, ale láska proste nejakým iným spôsobom. Dokonca napadá mi možno aj láska k zvieratám, hej, že zobrať svojho psíka, alebo tak niekam proste na prechádzku, stráviť ten čas v prírode. Čiže akoby nebrať ten sviatok tak extrémne komerčne, ale nájsť v tom niečo možno takéto svoje, čo by, uvažujem nahlas, mohol ako keby zmierniť ten pocit tej osamelosti, hej, keď sa na to človek pozrie vlastne z iného uhla pohľadu alebo z tej inej optiky. Áno, možno ešte v prípade, povedzme, mladých ľudí, mladých tínedžerov, čo by ste možno takýmto ľuďom poradili, pretože tí sa zrejme tak, či tak stretávajú často možno s nejakým sklamaním, hej, tie vzťahy sú tam také búrlivé, krátkodobé a neviem, čo ešte v takomto veku. A zrejme teda, ak niečo takéto majú za sebou, pomohli by možno rodičia alebo niekto z blízkych im toto zmierniť, aby teda nemali pocit, že už teraz do konca života budem mať nejaké problémy a nebudem nikdy v nejakom zväzku, vzťahu a nikto ma nemá rád. Určite, akože viem si úplne predstaviť, viem sa vžiť do tej kože toho mladého človeka, ktorý vidí tú beznádej, že keď teraz nemám partnera, možno ho už nikdy nebudem mať a čo je so mnou zlá a tak ďalej a ten sviatok svätého Valentína im to ešte tak viacej prizvukuje a dáva na to dôraz, ale koniec koncov sú proste mladí, môžu mať, neviem, 15, 18, 20 rokov a možno tento čas, kedy sú teraz sami, už nikdy potom nezažijú, hej, že už potom vlastne naozaj budú v nejakých vzťahoch, budú v nejakých zväzkoch, niekoho si proste nájdu a nebudú vedieť tú pozornosť venovať sami sebe, čiže tým mladým by som to vlastne o to viac prizvukovala a zároveň, ako ste povedali, že kde vyhľadať možno tú pomoc alebo nejako to zdieľať, určite možno, ak naozaj niekto má nejaké akože také ťažšie úzkostné stavy alebo naozaj proste nechce byť v ten deň sám, tak vôbec nie je podľa mňa hanba osloviť proste nejakého kamaráta, možno ísť proste domov za rodičmi, s rodičmi proste niečo urobiť a naozaj ako keby nestraniť sa toho kontaktu a necítiť ako keby tú hanbu, vinu, že proste nemám partnera, ale snažiť sa ako keby aktívne to prekonať a proste spraviť si ten konkrétny deň krajším nejakým spôsobom. Stretnúť sa so známymi, s rodinou, zájsť na návštevu k seniorom, ktorých ste dlho nevideli a najmä nepripúšťať si myšlienky o tom, že všetci naokolo sú šťastnejší. Prípadne sa nehanbiť o svojich pocitoch porozprávať blízkym alebo odborníkom. To sú azda najčastejšie valentínske rady pre nezadaných. Ďakujem, že ste nás počúvali. V podcaste Dopodrobna bola s vami Ľubica Janíková. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tým Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.